Takže pekné ráno, priatelia. Píšite mi viacerí do správy, hlavne mladší. Ľudia mi píšu, že by chceli späť disco kluby. Áno, je to ďalší z mojich bodov, ktorý by som chcel splniť v prípade môjho zvolenia za primátora mesta Lučenec. Disco kluby, áno. Jasné, disco kluby by sme vrátili. Lučenčania poznajú aj okolie. Napríklad disco klub Havana, ktorá tu citeľne chýba. A keď som bol mladý, ja som tu vyrastal, mladší, keď som bol, ja som vyrastal na Pelikáne, na Rio Pub, alebo ešte bývalý Cage, alebo samozrejme Havana. A tých dávnejšie ešte Hali Gali, to si staršie ročníky pamätajú. Alebo aj A-klub. Samozrejme disco kluby pre mladých obnovíme. Ja som sa aj zaprísal, že mladým ja takéto veci obnovím, lebo viem, čo to všetko obnáša. Lebo mladí sú naša budúcnosť, takže im to treba pravda, že splniť. Takže môj ďalším bodom bude plat, ktorý môj plat nepresiahne 2000 eur. Lebo terajšia pani primátorka má cez 7000 eur mesačne, to podľa mňa je nekresťansky veľa a je to dosť choré, že takýto plat poberá. Podľa mňa to není dobré vôbec. Môj plat nepresiahne 2000 eur, to vám dám teraz sľub a ten aj splním. Predstavíme zimný štadión, ako ste videli na YouTube, na Instagrame, na TikToku, že predstavíme zimný štadión na multifunkčný stánok, kde sa budú hrať rôzne športy. Samozrejme, že tam hokej ostáva, bude tam florbal, bude tam basketbal, bude tam všelijaké možné, jednoducho ten zimný štadión prestávame na multifunkčný stánok, ktorý tam zväčšíme, samozrejme, a samozrejme väčšie parkovisko, všetko a budú tam jednoducho koncerty, bude sa nás stretávať celý Lučenec, budeme môcť pozývať hostí na konečne vysokej úrovni, ako sa na okresné mesto patrí. Pravidelné čistenie cintorínov, to je samozrejme, lebo cintoríny sú v katastrofálnom stave. Obnovíme fontánu na námestí. Veľa ľudí mi písalo, že prečo chcem obnoviť fontánu na námestí. Áno, chcem obnoviť fontánu na námestí, ale nie je tak, ako mi písali niektorí, že no a teraz čo, zrušíš galériu? Nie. Ja zrušiť galériu naozaj nezruším. To aj mne neprislúcha také veci, že by som niečo mohol rušiť. Ohľadom obchodného centra, to už vo koncovne galérii ostane tam, kde je, ale niekde do stredu, alebo to by bolo ešte centrum rozhovorov, hej, na radnici s občanmi, alebo tak, ale tú fontánu by som tam chcel mať, lebo tam citeľne chýba, podľa mňa. Prestavba futbalového štadióna, lebo to vieme sami, že futbalový štadión, futbal do Lučenca patrí. Prestavba tenisových kurtov, obnovíme tenisové kurty, alebo spravíme ešte niekde tenisové kurty. Vysunuté pracovisko mestskej polície na Rúbaninsku v Opatovej. Áno, vysunieme ďalšie pracovisko na Rúbaninsku do Opatovej, lebo tam citeľne chýba. Raz týždenne stretnutie s občanmi na radnici, vypočutie ich podnetov a následne riešenie čo najkratšom čase. Aj to splníme. 9. tzv. Polkruhu na Vajanskej ulici urobíme minikryté ihrisko pre deti alebo v súčasnosti je v úbohom stave. Podporíme viac zdravotne ťažko postihnuté osoby, samozrejme vytvoríme autistické centrum, obnova mestskej tržnice na Vajanskej ulici, lebo to je v katastrofálnom stave, opravy chodníkov a ciest, nech už vyzerám ako v 21. storočí, samozrejme, úplná podpora športu vo verejných smeroch nielen pre vybrané športy poslancov, viac zelenie v meste, nejako ideme cez centrum mesta a máme vypílené stromy, no, to snáď vyjadrovať tomu nie, to vyzerá strašidelne. Zväčšíme terajší útulok pre psíkov, pravidelne polívanie cez horúcich dňoch a samozrejme pritiahnutie nových investorov, aby tu mohli ľudia pracovať, aj nemuseli odchádzať. Takže toto je zatiaľ mojich 16 bodov a keď chcete ďalšie veci, ktoré by som rád splnil v prípade môjho úspechu v komunálnych voľbách, kľudne mi napíšte do správy. Na Facebook Michal Predlučenec, na Instagram Michal Predlučenec alebo sem na TikTok Michal Predlučenec. A takisto som aj na YouTube Michal Predlučenec. Takže ďakujem veľmi pekne. Zatiaľ týchto mojich 16 bodov, ktoré by som chcel splniť. Takže ak sa vám to páči, kľudne to môžete repostovať, zdieľať a tak ďalej a tak ďalej. Michal Predlučenec.